Koronavírus spôsobil, že sú teraz všetky školy zavreté, ale ty si zistil, že to nie je až taká sranda a radšej by si bol možno aj v škole. Nevieš, ako sa sústrediť, keď si celý deň doma, nič sa ti nechce a úloh je zrazu strašne veľa. A pritom existuje pár fakt jednoduchých trikov, ktoré ti teraz prezradíme. Tak poďme zmudrieť. Najdôležitejšie je na začiatku si jasne povedať, prečo sa vlastne chceš učiť. A tu už robia mnohí chybu v tom, že sa spoliehajú na toho najzradnejšieho kamaráta na svete, motiváciu. Stačí, že si len trochu unavený, hladný, alebo skrátka máš zlý deň a motivácia sa vytratí rýchlejšie ako odvaha odpovedajúceho pred tabuľou. Čo ti naozaj pomôže, je sebadisciplína. A tu si posilníš aj nasledujúcimi krokmi. Naplánuj si deň vopred. Pred každým dňom si večer napíš, čo presne budeš robiť a ideálne aj v akom čase. Ak si deň vopred nenaplánuješ, zabudni na to, že ho využiješ naplno. Stačí si len napísať zo pár jednoduchých krátkych viet s časovými údajmi. Robenie zoznamu má aj ten význam, že si môžeš potom hotové úlohy odškrtávať. A to je po tomto a tomto najlepší pocit na svete. Pri plánovaní si musíš jasne povedať, čo je naozaj dôležité a čo je potrebné urobiť ako prvé. Pozri si toto naše video, kde približujeme skvelú techniku na prioritizovanie, ktorú používal aj americký prezident. Vo všeobecnosti platí, že sme aktívni a produktívni ráno medzi 8 a 10 hodinou. Na obed prežívame útlm a potom aktivita znovu nabehne. Ber však toto s rezervou, každý človek má iný biorytmus. To však neznamená, že si vstaneš kedy chceš, lebo však prázdniny. Stávaj normálne, ako keby si šiel do školy a nezabudni sa obliecť do svojho školského oblečenia. Je kľúčové, aby si mal pravidelný denný režim, ako keby si netrávil takmer celý čas doma. Uč sa efektívne. Áno, to sa ľahko hovorí, ale nie je to až také ťažké. Poradíme ti zo pár techník. Hneď ráno zjedz žabu. Presne tak, počuješ dobre. Zjesť žabu znamená splniť hneď tú najťažšiu a najnepríjemnejšiu úlohu ráno. Ako som už hovoril predtým, ľudia sú produktívni v doobedňajších hodinách, takže je vysoká šanca, že sa ti to aj podarí. Nakoniec to často dopadne tak, že si uvedomíš, že to nebola najťažšia vec na svete. Mozog ťa odmení skvelým pocitom a dávkou energie, hoci si v skutočnosti nemusel vykonať nič svetoborné. Preto si do svojho plánovania vždy zaraď aj papanie žaby hneď na raňajky. Druhou technikou je pomodoro. Možno sa ti to nezdá, no učenie nemá byť dlhý bolestivý maratón, ale skôr séria krátkych šprintov. A presne o tom je tento trik. Vypni si všetku elektroniku. Mobil môžeš zapnúť na letový režim. Nastav si kuchynský budík na 25 minút. Počas toho času sa plne venuj učeniu. Keď zazvoní budík, máš 5, maximálne 10 minút na oddych. Toto opakuj ešte 4 krát a potom si môžeš dať dlhšiu 30 minútovú pauzu. Zistíš, že za tých 4x25 minút sa naučíš ďaleko viac, ako keby si sa učil 2 hodiny v kuse bez prestávky. Tretím typom je práca v skupine online. Ak ti to učiteľ vyslovene nezakáže, skús popracovať na niektorých zadaniach na diaľku spolu so spolužiakmi. Jednak budeš mať aj trochu kontakt s inými bytostiami, ako je tvoj pes či chladnička, čo je v časoch karantény naozaj dôležité, ale navyše ťa to nakopne k vyššej produktivite. Keďže nebudeš chcieť zaostať za spolužiakmi, ktorí na niečom pracujú. Teda dúfam. K efektívnemu učeniu ešte napomáhajú pomerne dosť podstatné detaily, ako pravidelné vetranie izby na pár minút, pravidelné pitie tekutín, či upratanie izby predtým, než ideš pracovať. Kyslík a tekutiny dosť pomáhajú mozgu a ten len tak by the way pri učení celkom potrebuješ. Pozor na hltače času, najväčších nepriateľov sebadisciplíny. Čiže všetky TikToky, Instagramy, správy od kamošov a keď sa ti fakt nechce učiť, tak aj všetky babkine krížovky, ktoré by si si pozrel radšej ako novú látku z chémie. Ja viem, ono je strašne ťažké nepodľahnuť čaru bezvýznamného scrollovania. Vyskúšaj to aspoň pri spomínanej technike Pomodoro. Na tých 25 minút sa naozaj sústreď, mobil si zapni na letový režim, ak nepotrebuješ počítač, tak ho vypni, ak ho potrebuješ, tak si zapni len tie programy, ktoré potrebuješ na učenie. A potom počas krátkeho oddychu si môžeš pozrieť, čo je nového. Ak je to naozaj ťažké, nainštaluj si nejakú zapiek, ktorá ti s tým pomôže. Ak medzi hltačmi času sú tvoji mladší ukričaní súrodenci, tam ti pomôže len jedna zaručená voľne dostupná apka.
ale nie, v žiadnom prípade nenavádzame byť mladších súrodencov. Na záver, čo teda robiť, ak je toho neskutočne veľa? Úlohy a maily od učiteľov chodia aj o polnoci. Polož si úprimnú otázku, či je toho naozaj veľa, alebo len tvoje plánovanie a sebadisciplína môžu predsa len trochu zlyhávať. Prejdi si všetky tipy a zamysli sa, čo vieš vylepšiť na tvojej strane. Ak je to naozaj neúnosné, skúste so spolužiakmi napísať e-mail svojmu učiteľovi, v ktorom vysvetlíte svoj problém a navrhnete reálne riešenie. V popise nájdeš linky na ďalšie zaujímavé tipy a triky, ako sa efektívne učiť. Nezabudni dať odber na náš kanál a každý týždeň sa môžeš tešiť na nové video, ktoré ti pomôže v tvojich každodenných problémoch. Do zmudrenia.